Epištola svätého Pavla Kološanom Prvá kapitola Pozdrav Velebí Boha za dary ducha dané skrze Evangelium a prosí pre nich o známosť a múdrosť. Pavel Apoštol Ježiša Krista vôľou Božou a brat Timoteus svetým a verným bratom v Kristu Ježišovi, ktorí sú v Kolosách. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Oca od Pána Ježiša Krista. Ďakujeme Bohu a Otcovi nášho pána Ježiša Krista, vždycky sa za vás modliac, počujúc o vašej viere v Kristu Ježišovi a o láske, ktorú máte naproti všetkým svetým, pre nádej, ktorá vám leží, odložená v nebesiach, o ktorej ste prvú počuli v slove pravdy Evanielia, ktoré prišlo k vám ako aj na celom svete a nesie ovocie a rastie ako aj u vás od dňa, ktorého ste počuli a poznali milosť Božiu v pravde, ako ste sa aj naučili od Epafra, nášho milovaného spolusluhu, ktorý je verným služobníkom Kristovým za vás, ktorý nám aj oznámil vašu lásku v duchu. Preto aj my od dňa, ktorého sme to počuli, neprestávame modliť sa za vás a prosiť, aby ste boli naplnení čo do známosti jeho vôle všetkou múdrosťou a rozumnosťou duchovnou, aby ste chodili hodný pána aby ste sa mu vo všetkom lúbili, nesúc ovocie v každom skutku dobrom a rastúc v známosť Boha, zmocňovaný každou mocou podľa sily jeho slávy ku všetkej trpezlivosti a zhovievavosti s radosťou. Chválo rečenie Bohu za spásu v krvi Kristovej, ktorý je príčinou hlavou celého stvorenstva. Ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil schopných k podielu na lóse svetých vo svetle, ktorý nás vytrhol z moci temnosti a premiestnil do kráľovstva syna svojej lásky, v ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov, ktorý je obrazom neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenstva lebo v ňom je stvorené všetko, všetko, čo je v nebesiach i čo je na zemi, viditeľné i neviditeľné. Buď tróny, buď pánstva, buď kniežatstva, buď vrchnosti, to všetko je stvorené skrze Neho a cieľom Neho. A On je predovšetkým a všetko v ňom povstalo a stojí. A On je hlavou tela, církvy, ktorý je počiatkom, prvorodeným z mŕtvych, aby On bol vo všetkom prvý lebo sa zalúbilo Otcovi, aby v ňom prebývala všetka plnosť a aby skrze Neho zmieril všetko cieľom Neho, urobiať spokoj skrze krv Jeho kríža, skrze Neho, buď to, čo je na zemi, buď to, čo je v nebesiach. I vás, ktorí ste boli kedysi odsudzení a nepriateľmi mysľov v zlých skutkoch, ale teraz vás zmieril. Pobáda pamätať na slávny cieľ a vytrvať. Tajomstvo, Kristus nádej slávy. V jeho ľudskom tele skrze smrť, aby vás postavil svetých, bezvadných a bezúhodných pred ním, akže trváte založený na viere a pevný a neuchyľujúci sa od nádeje Evanielia, ktoré ste počuli a ktoré sa zvestuje každému stvoreniu, ktoré je pod nebom, ktorého Evanielia som sa ja, Pavel, stal služobníkom, ktorý sa teraz radujem vo svojich utrpeniach za vás a doplňujem nedostatky slúžení Kristových na svojom ľudskom tele za jeho telo, ktorým je církev, ktorej som sa ja stal služobníkom podľa domosprávy Božej, ktorá mi je daná cieľom vás naplniť Slovo Božie. Tajomstvo skryté od vekov a od dávnych pokolení ale teraz je zjavené jeho svetým, ktorým Boh ráčil oznámiť, čo a aké je bohatstvo slávy toho tajomstva medzi pohanmi, ktorým je Kristus vo vás, nádej slávy, ktorého my zvestujeme, upravujúc každého človeka k rozumnosti a učiac každého človeka vo všetkej múdrosti, aby sme predstavili každého človeka dokonalého v Kristu Ježišovi. A tým cieľom aj úsilne pracujem zápasiac podľa jeho pôsobenia, ktoré pôsobí vo mne v moci. Druhá kapitola Starosť o Laudiceu Význam pravej známosti Božej Byť pevný vo viere Lebo chcem, aby ste vedeli, aký veľký boj mám za vás a za takých, ktorí sú v Laodicei a za všetkých, ktorí nevideli mojej tvári v tele. Aby boli potešené ich srdcia, spojených v jedno vláske a to cieľom všetkého bohatstva plnosti rozumu, cieľom pravého poznania tajomstva Boha a Oca Krista, v ktorom sú skryté všetky poklady múdrosti a známosti. Ale to hovorím, aby vás nikto neoklamal falošnými dôvodmi, pravdepodobnou rečou, lebo ak som aj telom neprítomný, ale som duchom s vami radujúca a vidiac váš poriadok a pevnosť vašej viery v Krista. A tak teda, ako ste prijali Krista Ježiša pána, tak v ňom chodte, zakorenený a budovaný na ňom a upevňovaný vo viere, ako ste naučení, hojnejúc v nej ďakovaním. Výstraha pred falošnou múdrosťou, plnosť v Kristu, pravá obrieska, odstránené písmo. Hľadte, aby vás niekto nezajal v lúpež filozofiou a prázdnym zvodom, učiac podľa podania ľudí, podľa živlov sveta a nie podľa Krista. Lebo v ňom prebýva všetka plnosť božstva telesne a ste v ňom naplnení, ktorý je hlavou každého kniežatstva a každej vrchnosti, v ktorom ste aj obrezaný obrieskou, nie učinenou rukou, vo zvlečení tela hriechov ľudského tela, v obrieske Kristovej. Súd s ním spolu pohrobený v krste, v ktorom totiž v Kristovi ste aj spolu vstali z mŕtvych skrze vieru pôsobenia Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. I vás, ktorí ste boli mŕtvi v hriechoch a v neobrezanosti svojho tela, spolu oživil s ním, darujúc vám z milosti všetky hriechy, vymažúc písmo napísané proti nám, záležajúce v rôznych nariadeniach, ktoré bolo proti nám, a vzal ho z prostriedku, pribíjúc ho na kríž a odzbrojac kniežatstva a vrchnosti vystavil ich verejne na obdiv, víťazosláviac nad nimi v ňom. Rôzne napomenutia. Márnosť ceremónií. Teda nech vás nikto nesúdi pre pokrm, alebo nápoj, alebo pre nejaký sviatok, alebo nov mesiac, alebo pre soboty, čo všetko je tu o ňou budúcich vecí, ale telo je Kristovo. Nech vás nikto nepripraví o víťazné, chcúc to docieliť samozvolenou pokorou a náboženstvom manielov, dávajúc sa do toho, čo ho nevidel, súc darmo nadúvaný mysľou svojho tela a nedržiať sa hlavy, odkiaľ celé telo skrze poje a zväzky zaopatrované výživou a spoluviazané rastie vzrastom Božím. A tak, ak ste s Kristom odumreli živlom sveta, Prečo si potom ešte, ako keby ste žili v svete, dáte predpisovať zákony, vraj nechyť sa ani neokús ani sa nedotkni, čo všetko je spotrebou na skazu, podľa príkazov a učení ľudí? Čo má zmysel v múdrosti, v samozvolenom náboženstve a v takej pokore, ako aj v nešetrení tela, kým to nemá nejaké ceny a je iba na zasýtenie tela? Tretia kapitola. Hľadať veci hore, mŕtviť údy na zemi, neluhať. Nový človek, ani grék, ani žid. A tak, ak ste vstali z mŕtvych s Kristom, hľadajte veci, ktoré sú hore, kde sedí Kristus po pravici Boha. Na to myslíte, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste zomreli a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. A keď sa zjaví Kristus, náš život vtedy sa aj vy s ním zjavíte v sláve. Teda mŕtvite svoje údy, ktoré sú na zemi, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadosť a lakomstvo, ktoré je modlárstvom, pre ktoré veci prichádza hnev Boží na synov neposlušnosti, medzi ktorými ste aj vy kedy si chodili, keď ste v nich žili. Ale teraz zložte aj vy to všetko, hnev, prhkosť, zlosť, rúhanie, mrzko mluvu zo svojich úst. Nelúhajte jeden druhému, keď ste vyzliekli starého človeka s jeho skutkami a obliekli nového, obnovujúceho sa cieľom pravej známosti podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril, kde už niet ani gréka, ani žida, obriesky, ani neobriesky, Barbara, skýtu, slúhu, slobodného, ale všetko a vo všetkom Kristus. Obliecť rúcho svetosti, pokoj Boží, slovo Kristovo, všetko v mene pánovom. A tak si oblečte ako vyvolený Boží, svetý a milovaný, srdečnú sústrasť milosrdnú, dobrotivosť, pokoru, krotkosť, zhovievavosť, znášajúc jeden druhého a odpúšťajúci, keby mal niekto na niekoho žalobu. Ako aj Kristus odpustil vám, tak aj vy. Ale na to nadovšetko oblečte si lásku, ktorá je pojivom dokonalosti. A pokoj Boží nech výťazí vo vašich srdciach, ku ktorému ste aj povolaní v jednom tele. A buďte vďační. Slovo Kristovo nech prebýva vo vás, bohato vo všetkej múdrosti, učiaci a napomínajúci sa žalmami, hymnami a duchovnými piesňami, v milosti spievajúci vo svojom srdci pánovi. A všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene pána Ježiša, ďakujúc Bohu a Otcovi skrze Neho. Povinnosti žien, mužov, detí, sluhov a pánov. Vy, ženy, podriadujte sa vlastným mužom, ako sa sluší v pánovi. Vy, mužovia, milujte svoje ženy a nerozhorčujte sa na ne. Vy, deti, poslúchajte svojich rodičov vo všetkom, lebo to je ľúbe pánovi. Vy, otcovia, nedraždite svojich detí, aby nestratili smelosti a vôle. Vy, sluhovia, poslúchajte svojich pánov v tele vo všetkom, a neslúžte verne iba na oko, ako takí, ktorí sa chcú ľúbiť ľuďom, ale v prostote srdca bojať sa Boha. A všetko čokoľvek činíte, robte z duše ako pánovi a nie ľuďom, vediac, že od pána vezmete odplatu dedičstva, lebo pánu Kristovi slúžite. A ten, kto pácha neprávosť, odnesie si odplatu neprávosti, ktorú spáchal. A Boh nehľadí na osobu. Štvrtá kapitola. Pánom: Modliť sa, chodiť v múdrosti. Reč ľúbezná. Vy, pánovia, dávajte sluhom to, čo je spravodlivé a rovnosť, vediac, že aj vy máte pána v nebesiach. Na modlitbe zotrvávajte, bdejúc v nej s ďakovaním. A zároveň sa modlite i za nás, aby nám Boh otvoril dvere slova, hovoriť tajomstvo Kristovo pre ktoré som ispútaný, aby som ho zjavoval tak, ako mi treba hovoriť. Choďte v múdrosti pred tými, ktorí sú vonku vykupujúc čas. Vaša reč nech je vždy ľúbezná, spríjemnená soľou, aby ste vedeli, ako máte jednému každému odpovedať. Osobné pozdravy. List čítať i v Laodiceji. Čo a ako je so mnou, to všetko vám oznámi Tychikus, milovaný brat a verný služobník a spolusluha v Pánovi, ktorého som poslal k vám na to isté, aby tiež zvedel, ako sa vy máte a čo robíte, a aby potešil vaše srdcia. Zonezimom, verným a milovaným bratom, ktorý je jedným z vás, tí vám oznámia všetko, čo sa tu deje. Pozdravuje vás Aristarchus, môj spoluzajatec a Marek. Bratranec Barnabášov, o ktorom ste dostali príkazy, keby prišiel k vám, príjmite ho. A Jezus, zvaný Justus, ktorí sú z obriezky. To sú jediní spolupracovníci v kráľovstve Božom, ktorými boli a sú na potešenie. Pozdravuje vás Epafras, ktorý je z vás, sluha Krista Ježiša, ktorý vždy zápasí za vás na modlitbách, aby ste stáli dokonalí a naplnení každou vôľou Božou lebo mu dávam svedectvo, že má veľkú horlivosť a mnohú prácu za vás a za tých, ktorí sú v Laudicei a v Hierapoli. Pozdravuje vás Lukáš, lekár, milovaný a Démas. Pozdravujte bratov v Laudicei aj Nymfána, i zbor, ktorý je v jeho dome. A keď bude list prečítaný u vás, urobte tak, aby bol prečítaný aj v zbore Laudičanov a ten z Laodicei, aby ste aj vyprečítali. A povedzte archipovi víc službu, ktorú si prijal v pánovi, aby si ju vyplnil. Pozdrav mojou vlastnou rukou Pavlovou. Pamätajte na moje putá. Milosť Božia nech je s vami. Amen. List Kološanom bol písaný z Ríma a poslaný po Tichikovi a Onezimovi.